Milí priatelia, každý deň, čo médiá hlavného prúdu ignorujú kauzu Záleska-Tódová, prudko padá ich dôveryhodnosť. Keď sa Robert Fico potkne na chodníku, tak sú z toho 4 tony článkov. Tak ako je možné, že nikto nerieši, že verejný činiteľ, sudkyňa Záleska, ktorá súdi ťažké politické kauzy, je s najväčšou pravdepodobnosťou v milostnom vzťahu s inou politicky aktívnou osobou, novinárkou denníka N Monikou Tódovou. Krásne sa ukazuje, že slovenské liberálne médiá fungujú ako mafia. Vzájomne sa kryjú a pomáhajú si ututlať etické či trestnoprávne prešlapy. Nedá sa im veriť. A mne je teraz srdečne jedno, či sú Záleska a Tódová lesby. My hovoríme o totálnom rozklade právneho štátu. To je naša téma. Ľudia na Slovensku si kladú oprávnené otázky. Vymenujem ich 15. Úplne zdvorilo a vecne. Poprvé, porušila sudkyňa Pamela Záleska etický kódex sudcov? Vzbudzuje jej milostný románik s mimoriadne jednostrannou a politicky vyhranenou novinárkou Tódovou pochybnosti o jej dôveryhodnosti ako sudkyňa? Po druhé, porušila Monika Tódová etický kódex novinárov, ku ktorému sa denník N pyšne hlási? Podľa tohto kódexu, ak existuje konflikt záujmov, napríklad, že spím s tým, o kom píšem, novinár o tom musí informovať redakciu a verejnosť. Informovala Tódová verejnosť o tom, že spí so sudkyňou Záleskou? Možno mi len niečo ušlo. Po tretie, ako je možné, že sudkyňa a novinárka sú načapané práve pred rozhodnutiami sudkyne o kľúčových politických kauzách? Záleska poslala do väzby Milana Lučanského, ktorého Tódová nenávidela. Je to náhoda? Po štvrté, Záleska poslala do basy Dušana Kovačika, ktorého Tódová takisto nenávidela. A teraz ide súdiť smeráckého advokáta Davida Lindnera, ktorého obe nenávidia. Je toto normálne? Je toto nezaujaté? Ďalej, Záleska a Tódová nocovali vo vile Zvonica, ktorú vlastní istý Michal Repčák, ktorý sa vo videu Martina Daňa píši tým, ako nenávidí Smer. Čo to tam majú za slniečkarský brloch pre Boha? Po šieste, hovorí sa aj o vlastníckych prepojeniach na Andreja Kisku. Ako je možné, že v takomto hoteli, alebo skôr v politickej liberálnej nore, ubytujú novinárku a sudkyňu v špeciálnej izbe bez označenia? A kľúčová otázka, zaplatila sudkyňa za ubytovanie? Alebo dostala od majiteľa hotela službičku, ktorú mu raz možno oplatí? Hovorí sa tomu tiež korupcia. Ako to, že sa to ešte nepreveruje? 8. otázka. Nemala by byť sudkyňa Záleska vyšetrovaná z hľadiska nadštandardných vzťahov s touto liberálnou komunitou okolo Tódovej a Repčáka? Po 9. Je v poriadku, že Tódová sa v Repčákovom hoteli správala ako na svojom pozemku? Oháňala sa kontaktmi na majiteľa a papalášsky vyhadzovala iného hostia? Po 10. Tódová pracuje pre denník N, ktorý vlastnia milionári z Esetu. Tí majú otvorený súdny spor o hotel Carlton, kvôli ktorému je Lipšicom a Záleskou perzekuovaný náš právnik David Lindner. Nie je v tom konflikt záujmov? 11. otázka. Nemala sudkyňa Záleska, s ktorou Tódová robila PR rozhovor v denníku N, informovať verejnosť o tom, že milostný vzťah s Tódovou využíva na popularizáciu svojej osoby? 12. otázka. Nevynášala Záleska na oplátku informácie zo spisov pre svoju lásku Tódovu a nerozhodovala v súdnych prípadoch tak, aby potešila svoju mucinku? 13. otázka. Je normálne, že počas vyšetrovania súdnej rady sudkyňa Záleska nepriznala svoj milostný pomer s Tódovou, ktorý vrhá obrovský tieň podozrenia na každé jej rozhodnutie? Prečo tie tajnosti? 14. otázka. Je v poriadku, že denník N, ergo jeho majitelia z Esetu, majú prostredníctvom Tódovej takýto nadštandardný prístup k sudkyni, ktorá rozhoduje hlavné politické kauzy a čírou náhodičkou vždy rozhodne proti nominantom Smeru? Posledná 15. otázka. Ako dlho sa už chodia do politického brlohu v Tatrách radiť novinárka so sudkyňou?
mohol ešte Milan Lučanský žiť, keby nebolo týchto dvoch arogantných osôb? Toto všetko sú otázky, pred ktorými ani magisterka Záleská, ani Tódová neutečú. A čím dlhšie o tom budú mlčať médiá, tým viac sa stávajú spoluviníkmi tejto kauzy. Povedzte mi, čo je toto do pekla za prerastenú mafiu?